Takže keď nastúpi na ten jeden zápas, odohrá 15 minút, ale potom nebude môcť odohrať ďalšie 4 zápasy, tak nie je to až také výhodné. Niektorí hráči majú akože vysoký ten prak bolesti, aj? niektorí zase je nižší. A niektorí majú taký, že aj napriek tomu, že cítia bolesť, tak to nikdy nepovedia. Tak téma Vladková si je veľmi citlivá momentálne? Či vieš nám k tomu niečo povedať? Takto Naozaj ten kúco proste stroj? Najväčší profesionál asi. Koľko trvá regenerácia? Den, dva, tri? Jeden deň. Kamaráti, priatelia, vítajte v roku 2024, vítajte v našej obývačke v redakcii .sk. Ďakujeme vám za priazeň, ktorú ste nám dali v roku 2023. Veríme, že minimálne taká bude aj v tom novom roku. No a začneme nový rok hosťom, na ktorého som sa ja priznám sa, že veľmi tešil, lebo častokrát ľudia, o ktorých neviete, nemajú možno také slávne mená, tak vám vedia povedať oveľa, oveľa zaujímavejšie príbehy. Tak spolu s mojím partiakom Julom vítam Ľudovita Nemca. ľudovítaj. Zdravím, zdravím vás všetkých. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a žij s nami športom. No, divákov. <laughs> no a o Ludovi poviem, že Ludo je športový fyzioterapeut momentálne v Eška Bratislava. A okrem toho, čo ešte robíš? Okrem toho, mám aj vlastnú ambulanciu, kde sa venujem športovcom, aj mimo nášho klubu. Ale primárne, moja primárna práca je v Eška Slovan Bratislava. Venujem sa 100% slon. Takže e, my sme teraz robili taký, taký fanušikovský VAR turnaj v sobotu. E, celú nedelu som jedol magnézium, takže ty by si ma ako dal, do, dal dokopy hej, po takomto turnaji. Boli ma všetko ešte 3 dní po turnaji. S vysokou pravdepodobnosťou by som skôr pripravil na to, aby ťa nič nebolo po tom turnaji. Hej. Než aby po turnaji dali dokopy, ale aj to sa dá. No. To je ešte lepší scenár. Takže kedy začneme? Že makáte, že pripravovať no. sa na letný turnaj. No potrebovali by sme to. Za, za koľko by si takých dvoch e, roztečených amatérov, ako sme my, dal dokopy? Za aké časové obdobie? Mm -hmm. Tak to záleží individuálne od toho prístupu. Myslím si, že to by sa dalo nejako nabombiť relatívne rýchlo. Čo to je? Že pol roka alebo za dva mesiace? <síň> čo sa opýtam, Mohli sme ako fešaci? Určite. No, tak to máme 5 mesiacov čas. <síň> určite. no. dobre, to porozprávame za Poláci, čo dohodneme, <síň> vieme si kontakty, lebo to by sme naozaj Dovedeme potrebovali. Lebo pozri, aký som nabubnatý, to som už dlho nepamätám, takže... Po tých sviatkoch No to, to mi hovoríš, že spojené s covidom, s chorobou a s neviem On má sviatky posledný rok, <laughs> vieš, každý deň žere. Že sa dá domákať. No dobre, tak sa tešíme, a, ale ja keď niekedy pozerám na tých slovanistov, tak vyzerá, že celkom ich dávaš do poriadku, nie? Je to práca celého týmu. Áno, tam vždy sa jedná o to, že nie je to nikdy na jednom človeku. Tam by som musel spomínať aj mojich kolegov, Švantner, Balún, Filan, Mijatovič. Takže naozaj akože celý tým pracujeme na tom, aby tí hráči boli v top forme počas celej sezóny. A ako, ako vlastne taká tá vaša denná práca vyzerá? Ty si na každom tréningu alebo dopredu si pripravujete nejaké postupy, konzultujete s trénerom. Čo, čo vlastne dennodenne robíte? Každý týždeň máme veľký meeting v rámci celého sport science staffu, to znamená kondičný fyzioterapeuti a rozoberáme si určité postupy, ktoré budeme ten týždeň daný robiť. Či už je to aj nejaký mikrocyklus zaťaženia, či už je to príprava nejakého zrajeného hráča na návrat na ihrisko, či už je to práca so zrajeným hráčom a tak ďalej. Takže si tam rozdelujeme určité také úlohy. Každý robí to, čo vie najlepšie. To je asi výhoda, že nás je aj viac, tak si to môžeme perfektne rozdeliť. A potom denný režim vyzerá tak, že prídeme, už jasne, že pred hráčmi. Pripravíme si všetko, čo treba. Niektorí sa venujú zraneným hráčom, niektorí sa venujú pred hráčom v rámci nejakých individuálnych rozcvičení a podobne, aby ten tréning zvládli na 100% a nedošlo k žiadnemu zraneniu. A po tréningu zás, niektorí využívajú regeneračné metódy, ktoré máme na slu, a máme ich tam celkom požehnane. Takže naozaj, tá starostlivosť je 100% na Slovane. Je teda Slovan v tomto na Slovensku najväčší, alebo jeden z najväčších, že má vlastne že na každú tú časť nejakého odborníka? Či už strava, či už príprava, regenerácia? Povedal by som, že v rámci množstva tých ľudí, tak určite Slovan je špička na Slovensku. V rámci množstva a možno aj v rámci tých, toho množstva tých znalostí, hej, čo sa tam mm -hmm. celkovo na uklad a na seba. Takže je to tak, hej, Slovenia si najlepší zatiaľ na Slovensku. Takže pre teba to musel byť aj v podstate na slovenskej futbalovej scéne asi vrchol, lebo ty máš tiež za sebou taký zaujímavý futbalový prestup, že? V rámci svojho pôsobenia. To áno, áno. A nemôžem ani jedno krvé slovo povedať tiež na na klub, ale zatiaľ som rád, že som v Slovene. Uh, takže ja len teda poviem, že ty si bol uh, fyzioterapeut v Dunajskej strede pri ano. DAC a zároveň hlavný fyzioterapeut v Akadémii DAC. Ano. A ako to potom vzniká ten prestup do Slovana? Tí ľudia sa si predpokladá medzi sebou poznajú a povie si, tento je najlepší v Dunajskej strede, chcem ho do svojho týmu, do Bratislavy. Myslím si, že to bolo takým podobným spôsobom. Už pomaly som chcel aj odísť z toho profesionálneho futbalu, že je do tej súkromnej praxe. A potom sa mi ozval pán e, doktor Roman Švantner a opýtal som ma, či by som nemal záujem o nejakú takúto spoluprácu v rámci Slovanu. A keďže je to akože veľké na Slovensku, tak som si povedal, že určite áno, spolupracovať s takými odborníkmi, ktorí sú na Slovanie, tak to je veľká výzva a možno aj nejaké otvorenie nejakých bráničiek do sveta veľkého futbalu, áno, lebo predsa len európske poháre, európske súťaže, takže je to také, hej. A ty si mal predtým k futbalu nejaký vzťah, že hrával si? Alebo to... Vždy som pozerával futbal, lebo dedom ma vždy brával na futbal, vždy ma tlačil do futbalu, ale mne tá lopta trošku vadila. <laughs> to aj <je> mne. <laughs> to si vôbec <moho> <laughs> Takže síce ma tlačil do futbalu, moc to nebolo potom. A ja som si vybral skôr iný iné športy. Ja som robil bojové športy, takže ja som kopal do iných vecí ako do lopty. No. <laughs> Tomu tiež nejde, to je v pohode. <laughs> Dobrá, teda prestúpil si, hovoril som z Dunajskej stredy do Slovana a odborník v športovej fyzioterapii, lebo však ty to máš vyštudované, aj sa tomu teda dennodenne venuješ. Aké má méty, keď pracuje vo futbale? Je méta napríklad postupiť do európskeho klubu, ak sa to vôbec dá, alebo mať nejakú vlastnú, vlastnú odbornú prácu? prax? Počkaj, počkaj, už je európsky klub. V Európu hrá celkom pravidelne, tak poď, že lepšieho európskeho, lepšie, európskeho, kluba. Lepšieho, tak. Ono takto, méty nejaké Dôležité je si stanovať, podľa mňa, stanoviť nejaké také menšie cieľe, hej. znižiť tú početnosť tých zranení, urýchliť návrat hráča do nejakej zápasovej záťaže a pritom tak, aby sa znovu nezranil. Takže toto sú také tie menšie cieľe, ktoré si myslím, že by človek mal splňať. A potom v rámci tej edukácie vždy sa zlepšovať, vždy, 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 každý deň sa tomu venovať. Lebo problém si myslím na Slovensku v rámci fyzioterapie je ten, že ľuďom stačí to, čo vyštudujú na škole, ale to je podľa mňa veľmi maličko. No ty máš diplomy aj z iných škôl, že? Čo som pozeral? Áno, ja som absolvoval aj kurzy v rámci FIFA Medical, v rámci Barsi Universitas, takže mám tam aj viacere, áno. A to je presne to, čo viem, že neustále sa vzdelávať ďalej. A ako sa teda vlastne k tomu dostal? Prejdime ešte na úplný začiatok. Ako si sa vôbec dostal do toho futbalového prostredia? Do futbalového prostredia som sa dostal už počas štúdia, už v ročníku, keď som študoval na CZU v Bratislave. A tam som videl takú možnosť ísť do akadémie DAC. Uh -huh. Tak ja som tu možnosť sa snažil hneď využiť, aby som už počas štúdia bol v tej praxi. A potom už ten futbal tak priastol ku mne, že už by som si nemiel predstaviť aktuálne, že už by som spokojný. bol... spokojný. <laughs> by som bol bez toho futbalu. Bez toho ako keby takého denného tlaku a tak, hej, lebo to je trošku také... Taký tlak tam je v tom športe, no. Jak som ťa počúval, ten, to, ten rýchlosť, po, pozranenie návrat, vydržať zdravie a tak, do čoho by si nesel ísť pomôcť našim chalávom to? <laughs> <laughs> to je tiež zaujímavé, že aká, aký je náraz vlastne početnosti zrajení celkovo vo svete teraz. Takže tomu sa vyhnúť je to náročné, no. Mňa by zaujímalo, keď sa o tom bavíme, o tom, že návrate po zranení, tu kolega fandí Chelsea a ja fandím West mm Hamu. A teraz budem úplne konkrétny. West Hamu sa stala taká vec, že pred dvoma týždňami sa zranila ich najväčšia hviezda Lukas Paketa. Týždeň bol zranený, potom asi 2-3 dní trénoval, tréner ho nasadil na úplne nepodstatný mm -hmm. poharový pohárový zápas. Po 10 minútach sa zranil znova. To isté zranenie. A teraz ma zaujíma, ako vy komunikujete, keď komunikujete s trénerským štábom, aké odporúčania im dávate po prípade, keď tréner hráč čaká dôležitý zápas a toho hráča veľmi, veľmi chce, vie, že ho potrebuje. Mm -hmm. Vieš mu ty napríklad dať stopku a povedať, je tam veľké riziko zranenia, nedávaj ho do toho. Určite sa to dá odkomunikovať. Už sme k tomu mali prípady a vyšlo to ako, že naozaj dobre. Že naozaj ten hráč nehral teda celý zápas alebo ani nenastúpil na ten zápas. Lebo vždy to zdravie hráča musí byť prvorado, alebo pozráme sa na dlhodobejšie obdobie. Takže keď nastúpi na ten jeden zápas, odohrá 15 minút, ale potom nebude môcť odohrať ďalšie štyri zápasy, tak nie je to až také výhodné. A dajú si v tomto tréneri povedať, že naozaj vás rešpektujú, že, že... Určite tá komunikácia je na vysokej úrovni. Kto má finálne trener. slovo? Pán. Asi hráč. Tréner? Áno, to je tak, že keď hráč sa necíti, určite ho tréner nedá hrať. Určite. Čiže vo finále aj ten paket a musel povedať tomu že som ok, no, tréner. Hráč, určite, určite. V niektorých kluboch určite sa stáva, že aj ten hráč povie že je OK, napriek tomu, že nie je OK. Hej? Takže aj ktorá, to, treba brať do To rozprával Škrťov v podcaste, že ak došiel do Liverpoolu, mladý mm -hmm. chalán zo Slovenska v Liverpoolu a že kým mohol, mm -hmm. bol okej, OK, či na tréning, na zápas no, ja a tak, som... a potom sa mu to všetko vrátilo neskôr, hej, teraz čo má tie problémy, hej, takže to tak kvôli tomu a až neskôr sa naučil, že vlastne treba povedať, lebo vo finále len sa na sebe ubližuješ a teraz v Niektorí hráči majú akože vysoký ten prak bolesti, hej. niektorí zase nižší a niektorí majú taký, že aj napriek tomu, že cítia bolesť, tak to nikdy nepovedia. No to je taký hráč. To on no? hlavne si v tom Liverpoole, že on, on si tak cenil, že môže byť v tom bol hrať v tom mm -hmm. púle, že kým sa len trochu dalo, tak proste išiel do toho. Takže konec koncom naozaj ten hráč ako keby má to finálne slovo, hej, že keď my ho pustíme, urobíme ako keby taký medical clearance, že prejde našimi testami, také objektívne merania mm -hmm. máme v Slovane, a keď tým, nimi prejde a povie, že OK, čo to je? Čo to? Čo to zamerania? To má zaujíma. Že, že čo musí spraviť? Máme tam e, silové platne, dielemetrické, máme tam merače úrovne izometrickej sily, takže tam meriame vlastne ako keby silu tých svalov, ktoré boli ako poškodené. Uh -huh. A porovnávame pravú ľavú stranu, alebo tam využívame jasne že aj MRK, keď je potrebné. To nemáme na slovanie, ale vieme si to vybaviť v rámci nemocnice. Takže najmä tieto testy meriame jasne že aj reaktivitu tých svalov. Takže máme tam dosť testov. Na každý sval máme určitý protokol, ktorý musí prejsť na to, aby sme povedali, že OK. Že no tento sval vydrží proste to zaťaženie. A Jasne, že využívame aj gps v tréningu, ale to už každý klub, aj na náklade toho sa tam dá vidieť nejaké aj rozdiely v rámci pravej, ľavej strany, alebo aj to, koľko metrov má nabehaných vo vysokej intenzite, takže aj to sa dá pozrieť. Prípadne, či dosiahol jeho šprint. Áno, jeho šprinterskú rýchlosť Ja sa už teším, ako budú nás testovať, keď, keď začneme chodnúť, lebo ja nemám žiadne svaly, mne nemáš čo zmerať. Šprintovať som nešprintoval, ani nepamätám. Takže to bude zaujímavé, ale keď už sa bavíme o tých hráčoch... Počkaj, ten jeden, návrat, tom, tom si zakončilo aj šmíkačko dokonca v turnaji, tak akože tam, tam si... Som nevládal, tak som sa šmíkol. Si, do, hej, ale vyvinul si rýchlosť, akože naozaj neuveriteľnú, takže no, neuveriteľnú. Uveriteľnú, ale... Preto radšej hrávam v hale, vieš, lebo ja keď sa rozbehnem, to je jak vlak a ja potom musím zabrzdiť o stenu. To na vonku sa mi blbo brzdilo, vieš. Zabrá nám je strašne veľa miesta. Ale poďme naspäť do klubu, keď sa bavíme o tých zraneniach, že kto čo môže, nemôže, ako sa testuje, tak téma aj si je veľmi citlivá momentálne. Či vieš nám k tomu niečo povedať? Takto o zdravotnom stave hráčov nemôžem nič hovoriť v rámci Slovánu. Dobre, ja mám inú otázku. Uh, v poslednom podcaste, predposlednom sme, sme mali Šula Raslina uh -huh. a teda on nám spomínal z repre, že, že keď vidí Kuca, hej, že či v tréningu alebo vo fitku, alebo predal po, že, že on bude hrať ten futbal ešte 10 rokov podľa neho hej, a že ešte v Slovane ho počká, lebo ešte Šulo má nejaký tie pár rokov, že mimo Slovanu. Naozaj ten Kuco proste stroj? Najväčší profesionál asi. Naozaj, musím povedať, že najväčší profesionál. Či už strava, hydratácia, príprava na tréning, po tréningu, posilňovanie a všetko. Všetko odežiava. Všetko. Takže dochnem sa s kúcom, že máme si s ním jeden týždeň a potom nás vyniesú rovno do takvých naplodnestu. Ja som hral 9 hodín futbala a ma vyniesli ešte týždeň s kúcom. Dobre, tak dva tréningy s kúcom, hej? Čím to je? Myslíš, že si tak chce predlžiť aj kariéru? Hey, alebo proste vyslovene, že ho to musí, to musia aj baviť. Akože plan, no, ten, že, že, naozaj, že aj možno po tej kariére, že on to bude ďalej v tom pokračovať, že proste on sa chce proste cítiť dobre. Podľa sa chce cítiť dobre. On aj viackrát povedala, že teraz sa cíti akoby tak najlepšie. Hej? Že teraz, keď už všetko dodržiava. Podľa je to aj tá disciplína. On má na veľmi vysokej úrovni, takže to je tak. Ja sa cítim všetko dobre, vždy, keď si pivo dám. <laughs> a však aj kúso si dal s nami, keď sme, mali, keď sme boli u neho a robili rozhovor, tak dal si dve malé pívka s nami hej, že proste, že, veď to nemôže, akože, Ja nepijem osobne, ale to len nejak nepreháňa, tak vo finále stále vieš byť stroj a popri tom si aj buchnúť dve, tri malé pívka. Konec koncov vy to riešite ako váš tím, kondičný a fyziotým, že kto čo napríklad je, alebo dávate im nejaké odporúčania tým hráčom? V rámci stravovania tam to riešia s nutričnými špecialistami, lebo človek nemôže robiť všetko, hej, lebo keď robí všetko, nerobí nič takže tam to riešia nutriční, ale niektorí hráči majú individuálne plány, úplne individuálne. Mm -hmm. Zaujímavosťou je, že kúto si zaplatil teraz kurz, že vyživoj poradca, si to môžem povedať, a on sa zaplatil kvôli sebe, áno, aby sám sebe si nastavil ešte lepšie niečo, aby sám sa lepšie cítil, takže hovorím, klobok dole pred ním. Neskutočné. <laughs> A, dobre, a kto ešte teda je, je v šatni alebo v týme Slovana taký, že, že stačilo by nám s ním pár minút a vyplazovali by sme jazyky? Lebo určite sa nájdú aj zase ktorí to nechcem že flákajú, lebo zrovna Šuloha Raslina povedal, že, že, že on každému trénerovi povedal, že to nemá rád. Žabachankava určite. Tak ten, ten tak, aj vyzerá, to ti verím. Žaba Kanká, určite, Guram Kašia určite. A jasné, že z tých našich mladých aj Filip Lichy, Matúš Vojtko, Nino Marcelli, naozaj, akože v Slone je veľa makačov, veľmi veľa makačov. Asi aj vidno. Napríklad aj David Strelec v rámci posledňovne dáva akože riadne bomby, by som to nazval. Takže v rámci Slovanu je veľmi veľa makačov. Keď, keď sa bavíme teraz, že v rámci Slovanu, mhm. uh, do akej miery má tvoj alebo váš tým slovo, keď napríklad prichádzajú noví hráči a testujú sa tí hráči, alebo teda predpokladám, že ten lekársky tým, minimálne lekársky tým z toho nového hráča musí, musí prezrieť. Čo robíte napríklad s novým hráčom, ktorý, ktorý prichádza do Slovana? Urobíme dotazník o jeho preošlých zraní. Budeme dúfať, že nebude klamať. <laughs> A sa to snažíme aj preveriť v rámci nejakých takých otvorených webových stránok, kde sú nejaké zranenia. Takže zistíme jeho preošlé zranenia, či má nejaké bolesti občas niekde, či to vyvoláva napríklad, keď sa prejde na umelú trávu uh -huh. a potom musí tiež prejsť vlastne všetkými tými testami, kde si všimneme nejaké asymetrie, či spadá do nejakých tých silových zón, ktoré my potrebujeme, aby splňal, aby, či je to optimálne, hej, tá jeho sila, či už hamstringov, kde je nárast tých zraní všade, alebo priťahovačov, takže toto všetko odmeriame a uvidíme, ako je na tom a podľa toho sa potom nastaví nejaký ten individuálny prístup. A myslím si, že to je asi najdôležitejšie, že aby sa to individualizovalo, lebo keby každý robí to isté, tak, viete, pre niekoho to bude fungovať, pre niekoho to nebude fungovať. Áno, víš, tam bol až problém, keď sme boli, keď sme boli mladí futbalisti. Mm. <laughs> Ten prísup bol rovnaký, A či, či... ale vidíš, ty som aj videl náš scénar, lebo tu je vysunená ja na, na scénu akože poznámku, že čo s tými herstringami? Proste, že v poslednej dobe, naozaj, že nechcem povedať, že kam sa pozrieme, ale ešte aj na našom turnaji sa naša obľúbená výpka, mm -hmm. V, druh v druhom zápase chytila za a bolo po, po, po turnaji a Mude sa ho pýtala po zápase, že šiek, ofačujeme, že by si mohol zahrať. Ne? Mm. <laughs> Nemohol. Tak takto, najčastejšie sa hamstring zraní počas maximálneho šprintu, áno? Alebo teda ako prekočuje. Ja som, som zranený. <laughs> keď... problém. <laughs> Lebo tam je 100% tých hamstringov, keď niekto ide maximálny šprint a tam to väčšinou ten hamstring nevydrží. Tam je najčastejšie. Druhé najčastejšie, keď je to z nejakého natiahnutia, keď sa niekto dočahuje natrhne sa ten hamstring. To trvá väčšinou dlhšie ako z toho šprintu, v rámci tej rehabilitácie teda. A ten šprint, ono je vhodné, keď by hráči boli vystavovaní tomu maximálnemu šprintu. Ano, lebo nemôžeme od hráča očakávať niečo na zápase, keď to nevie urobiť aj na tréningu. Mm. A toto tiež sa sleduje s tými GPS-kami, že naozaj by mali nabehané v tých ich maximálnych rýchlostiach. A potom každý týždeň robíme taký screening, v rámci takého merača, ktorý tiež meria ako keby tú silu tých hamstringov. Takže to je asi také najdôležitejšie. A v rámci tých, tej sily tých hamstringov tiež máme nejaké hodnoty, ktoré by mali tí hráči splňať. Keď nesplňajú, tak dostávajú individuálne do plusu po tréningu ešte robiť nejaké cvičenia na ten hamstring. Mne z toho vlastne vychádza, že ten Reese James v tom maximálnom šprinte C3 nebýva skoro vôbec a až v ho v zápase a vždy sa tam ten hamstring dostane, lebo teda ja, neviem, či vieš, ale on má už hamstring koľko muďkov. štvrtý, piatý krát behom 4 kariéry, takej tej hlavnej. A už aktuálne skončila na operácii vo Fínsku, dá sa operovať ten hamstring. Čo s tým? Tá rekurencia zranenia hamstringu je najvyššia. To znamená, že keď sa niekto zraní v rámci hamstringu, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že sa znova zraní na tom istom hamstringu. Tam je najvyššia pravdepodobnosť. A tam tá rehabilitácia naozaj musí byť perfektne nastavená, aby to vydržalo ten hamstring. Akože, ja si myslím, že naozaj, že... V rámci Kapitán Chelsea a, a proste naozaj, že dostane to najlepšie, čo môže, ale proste naozaj, že proste ten chlap reálne 3 mesiace sedí, stojí, dá 3 zápasy a už 4., 5. pozerá, že to nevydá. A v poslednej dobe to bohužiaľ nevydá. Ono, ťažko, ťažko povedať, že ako pristupujú tam v tom Chelsea, alebo aké majú tam programy, alebo aké majú nejaké nejaké ich nejaké formuláre alebo niečo také, ktoré musia splniť nejaký ten checklist. To ťažko to povedať. A tam tak tiež ten to stakeholders, ten tlak na to hráča je obrovský. Myslím si, že v rámci aj v rámci sponzorov, aj v rámci aj v rámci generálneho rejteľa a tak ďalej tak ďalej, tak ten tlak tam musí byť obrov. On dokonca mal aj vlastného, uh, úplne vlastné, vlastného fyzio a viem, že tam boli nejaké problémy medzi ním a mm -hmm. tými, tými, klubovými a on sa dosť tej operácii, ale teraz tuším naozaj, to už bol že štvrtýkrát behom dvoch rokov, tak už sa proste na tú operáciu Niekedy nie je vhodné, keď človek vyhľadáva 100 ľudí na to, aby mi niečo povedal, lebo tých 100 ľudí väčšinou budeme aj 100 rôznych názorov. Áno? Niekedy je vhodnejšie si vybrať jedného, ktorému verím a pracovať iba s ním. To je taký ten môj názor. Lebo to väčšinou nedopadne dobre, keď niekto hľadá 100 rozličných názorov a počuje naozaj 100 rôznych prístupov. Keď spomínate Chelsea alebo iné kluby, ako to funguje v tom vašom biznise? Vymieniate si názory možno s ľuďmi na podobnej pozícii v iných európskych kluboch alebo chodíte na nejaké školenia? Ako, ako funguje toto? Chodíme na kongresy a na školenia, kde sa aj stretáme, kde sa aj bavíme, vymieniame si kontakty Takže najmä na tých školeniach. Takže tak ako chodia tréneri na nejaké stáže, ide do Ajaxu alebo niekde, áno. tak rovnako aj vy chodíte na nejakú, je nejaká platforma, kde sa stretávajú ľudia na tvojej pozícii. Áno, áno, a... áno. Napríklad naposledy sme boli v Katare, v Dohe, ohľadom zrenia predných križených väzov mm -hmm. na takom veľkom kongrese, veľmi veľkom. A tam boli teda asi zo všetkých európskych klubov nejakí zástupcovia v rámci tejto našej profesie. Takže to bolo zaujímavé. Wow, to je zaujímavé. To je tiež dosť, jedno z tých ne, najnepríjemnejších zranení, predpokladám. No. Jedno z najnepríjemnejších, najdlhšie trvajúcich. Ak nerátame utrhnutie achilovky, tak jedno z najdlhšie trvajúcich veru. keď tak hovoríte, že tie hamstringy sa najviac opakujú, alebo mm, kolenné väz. Ja som mal vždy najviac zlomené srdce, ale to bolo tak 20 <laughs> rokov <laughs> dozadu a rýchlo sa to liečilo. <laughs> Ďakujeme za rozbor tvojho tela. Ja hovorím, nemám svaly, no tak čo sa mi má na mne? Až tak to je sval. No dobré, a teda poďme ešte naspäť na ten, na Slovan. E, momentálne január a prebieha zimná príprava, to asi futbalisti veľmi nemajú radi. E, Zajtra začína naša zimná príprava. Tešíš e, sa? E, určite áno. hráči. Však, však ja viem, že... Určite áno, za 3 týždne bez futbalu. Stačilo, hej? Stačilo. A, a, a aký je v tom rozdiel, teda najväčší rozdiel medzi zimnou prípravou a letnou prípravou, z vášho pohľadu? Z nášho pohľadu, vzhľadom na to, že teraz by sme mali ísť do tepla, hej, že do Kataru, tak by to malo byť aj lepšie. Lebo v rámci tej zimy, keď sa keď trvajú na tom umelom trávniku, tak tam zvyknú byť nejaké problémy kolená, členky, priťahovače. Takže tomu sa, hádam, vyhneme teraz. Ja by som povedal, že hlavný rozdiel medzi zimnou a letnou hlavne v Slovanie je ten, že tá letná moc není. Hej, lebo keď začne Slovan veľmi skoro v, predkolách, mm -hmm. tak e, asi potrebujú hráči teraz v tej zime naozaj nabrať tú, to, ja. čo budú čerpať celú sezónu potom. No, čerpať celú sezónu to už bolo také, že aj počas tej sezóny sa dá pracovať, áno. Okay. Takže to nie je tak, že človek musí mať veľa nabehané iba v zime a potom z toho čerpať celú sezónu. Nie, to sa tak postupne tak buduje, hej. Ale sú aj také prístupy, že niekto im dá behať 100 km a takéto, dajme tomu za týždeň, ale väčšinou to neskončí potom dobre aj tak. Takže to sa počas celej sezóny nab naberáva tá kondícia. Koľko budete teraz v tom Katare? Ideme 20. a keď, som, keď mám dobré informácie, tak 10 dní by sme tam mali byť. To, to je slušná prípravička. Je to z hľadiska tej, tej, toho futbalového, je to <coughs> pardon, určite prínos, lebo ste v teple, hráte zápasy a tak ďalej. Ale nemôže tomu hráču naopak pomôcť aj zima, že, že beha v snehu, telo, telo je v inej, v inej teplote a tak ďalej. Práve tá teplota nám môže dosť pomôcť z hľadiska toho, že tá adaptácia na to teplo toho tela je veľmi prínosná pre kondíciu. Okay. Takže za oveľa kratší čas sa môže nabrať oveľa vyššia kondícia. Mm -hmm. To je, to bol jeden z tých dôvodov výberu vlastne. destinácie. destinácie. Dobre, dobre. A teda skončí, skončí uh, zimná príprava, začne sezóna a predpokladám, že ten váš denný rytmus je asi diametrálne iný, keď už, keď už sú zápasy. Takže to znamená, po zápasu je to najmä asi o tej regenerácii. Koľko trvá regenerácia? Den, dva, tri? Jeden deň. Jeden deň je venovaný čisto regenerácii, vzhľadom na to, že my hráme väčšinou dva zápasy za týždeň. Hm. Takže jeden deň po zápase a tiež je to individuálne. Áno, niekomu vyhovuje, dajme tomu... Ladový bazén, ľadová kata, niekomu kryo komora, niekomu vyhovuje ísť reálne, že do infrasauny alebo párnej sauny a niekomu vyhovuje si odcvičiť vrch tela silovo v posilňovni. Takže to je tiež individuálne na každého hráča, že čo jemu vyhovuje najviac. Takže z pohľadu hráča je vlastne lepšie ako deň voľna, niekedy hráči si hovoria, a ah, vyhráme, bude mať deň voľna, lepšie je prísť na ten štadión deň po zápase a dať si regeneráciu poriadnu, lebo ho to viac pripraví a lepšie pripraviť na ďalší zápas. Toto by bola otázka skôr na tých hráčov, ale my to riešime takto, ako som povedal, hej, že ako ktorý hráč. Lebo niektorí, aj keď je voľno, tak aj tak prídu na ten štadión. Tí, ktorých sme venovali, áno. A vy tam vlastne stále musíte byť, lebo hráči asi bez vás nejaké cvíky ano, asi my sme nebudú robiť. Väčšinou 7 dní v týždni. 7 dní v týždni aj. Tak počkaj, to nebude, moho času moc pre nás nebude mať. <laughs> <laughs> tak budeme chodiť na štadión. Ja, Dobre. <laughs> to... Na seba bela dres a nikto nebude vedieť, že nie si futbalista. No. Že ak ten fanúšik na United, čo sa fotil vedľa Cantonu pred 25 rokmi na Lige Majstrov, že došiel celý v drese oblečený aj na tímovej fotke. Ja, s ja, si myslím, že mňa určite my každý rozpoznal hneď, že toto nebude, toto nebude futbalista. Taký veľký dres nemajú v Slovene, presne, neža? Tak, presne tak, také číslo by No dobre, tak uh, hovorili sme a, o o tréningovom procese, hovorili sme už aj o tebe. Ty si teda prestúpil z Dunajskej stredy do Slovanu Bratislava. Um, nejaké najbližšie výhliadky, alebo teda nejaké najbližšie kariérne plány. Nehovorím, že máš odísť Bože chráň, ale že, čo, čo, je taký ďalší postup pre teba? Určite zotrovať v Slovane. Popri tom dokončíte doktorantské štúdium v športových vedách a to tieto dve, dve veci, ktoré chcem splniť. Zotrovať v Slovane určite. Lubi sa mi tu, perfektní kolegovia, perfektní hráči, super práca naozaj a dokončí to doktoránske externe. Ako veľmi sa to zmenilo za tie posledné roky, tá, tá veda v športe, či už to rôzne dáta, vyhodnocovanie a tak ďalej. Je to, je to naozaj tak dramatické, ako sa hovorí? Obrovská zmena, obrovská zmena. Veľmi veľký nárast spracovania tých dát, veľmi veľký nárast aj novej literatúry v rámci tejto data science alebo tejto športovej vedy, takže už je to celé o tých dátach. Ako väčšina športov už povali. Už sa to približuje tej formule akoby, áno? V rámci <laughs> toho, že všetko sa nastavuje presne. Takže už pomaly to budú ako naozaj stroje. Aký má takýto vplyv uh, to, čo ty robíš na dlhovekosť tých hráčov? Hey, lebo zoberme si, že, že ja neviem, nemusíme byť len pri futbalistoch. Hej, teraz zoberme Lebron, má 40 a stále hrá tie najlepší basket. Naozaj, je úplne, že, na, úplne tope. Stále tretí najlepší platený hráč uh, NBA. Uh, Jokoviča si zoberme, hej, ja, ja si pamätám, že keď končil legacy, tak končil o nejaký, nejakých 32 rokov a to už bol, že úplne detko tenisový. Ja teraz uh, Joko rozpráva, že by vyhral o 40 bez problémov. Hej, že je toto na výsledok toho, čo vlastne vy robíte a čo tí športovci si pridávajú navyše oproti tomu, že keď sme videli dokument o Jordanovi, tak dohral basket, pomaly a osprchoval sa išiel. Cigara v ústa. <laughs> a pohodička. A proste, že naozaj teraz tí športovci si ten život dokážu extrémne predlžiť? Myslím si, že určite si dokážu. Akože je to aj geneticky dané. Jasné, že nie je pre každého. Ako bude, ale myslím si, že predlžiť si kariéru určite sa dá takto. Ale aj niektorí, ktorí nedržiavajú, tak aj skrátiť. Výrazne. Áno, takže predložiť sa dá určite s tým skrátením, uh, to je taká moja ďalšia obľúbená téma, mm -hmm. že koľko kil navyše stačí hráčovi na to, aby dopadlo možno jak Eden Hazard, ktorý proste do toho reálu došiel a už si videl na tej prípravu došiel, pff, jak puclík, mm jak -hmm. ja. Hej, a proste jedno zranie za druhým, že proste, že, že, že teraz si si poviem blbosť, že keby kúco dve kila nabral, tak už by to mohlo robiť problémy ja neviem, kolenu, takému svalu, takému svalu, alebo proste, že kde je taká tá hranica toho, že kde naozaj, že už to je problém. Ono takto, každé kilo navyše nie je vhodné, áno, najmä pre tie kolena, členky, ale aj svaly, lebo dajme tomu, keď brzdíme pri decelerácii, že ideme zmeniť smer, tak tá sila, ktorú naše telo musí absorbovať je 8 až 10 násobok hmotnosti tela, áno. Okay. Keď vynásobíme 2 kg krát 10, tak už je to hneď plus 20 kg, ktoré musíme absorbovať nejako pri tej zmene smeru. Takže je to ideálne... Nepriberať. Nepriberať. <laughs> ja Preto furt rovno. Zabrzním na stene. <laughs> Ale ako sa toto vlastne môže stať, keď už tu kolega otvoril Edena Hazarda? Špičkový hráč, špičkový klub a ten hráč, uh, ja si myslím, že tá životospráva, ktorú mal, však sám povedal, že nebola ideálna, asi sa z výraznej miery podpísala aj nad tými jeho zraneniami a de facto nad koncom kariéry. Ako sa toto v špičkovom klube môže stať? Človek, aj keď má okolo seba tých najlepších odborníkov, tak vždy je to na tom človeku, na tom hráčovi. Ako on, on, čo si z toho on zoberie, ako on k tomu pristupuje všetkému, lebo môže počúvať, hovorím, najlepšie názory, ale keď to nebude robiť, tak tam môže mať naozaj najväčších profesionálov okolo seba. A vždy je to na tom hráčovi. Asi spraviť jedálniček, hej, ja kúco, ale keď vo finále, kde mám jedálniček, ja. ale nejdem podľa neho a... Dám, Veľa má jedálničky, Ahoj, ale... ja, mám, jedálničko som mal, by som ti vedel povedať. A vždy sa ti ten McDrive do cesty postavil. Ja neviem, ako je to možné, ale no, proste furt tam bol, hej. Čiže, čiže naozaj, akože jasné, no, vo finále vždy si stroj som svojho vlastného šťastia, hej, ale... ale proste naozaj, že to bol tak viditeľný rozdiel, hej, že z tej Chelsea odchádzal ešte taký, hej, ja proste v tom reále už, už bol taký. Ja som uchytil, kuchyňa tam asi. To sa nedivím, boh sa sa kuchyňa není boh, vieš čo. Ja sa ešte spýtam možno na jednu vec, ja som v tomto, že absolútny laik a v, v posilovni som bol raz v živote, keď mi kolega alebo teda kamarát dal na bench benchpresse nejakú činku nezaistil, lebo hovoril, že to je pár kil, to zdvihneš a zdvihol som ju tak, že vypadlo to na jednu stranu, lebo lábu ruku som mal slabú. Druhýkrát som už do posilky nešiel. Uh, aký je rozdiel alebo aký, a, aký, aký dôležitý je pomer medzi možno tým silovým tréningom a možno nejakým kondičným tréningom kardiom. Lebo mne daj na bežiaci pás, mi daj trojhodinový dokument a ja uh -huh. budem 3 hodiny behať a pozerať sa na ten dokument a som spokojný. Ale zdvihnúť činku ani za Boha. Takto, vzhľadom na to, že ten futbal začína byť taký dynamickejší, rýchlejší, tak aj ten silový tréning sa k tomu musí prispôsobiť, aj ten kondičný tréning. Takže to neznamená 10 km behy, už to možno znamená nejaké kratšie intervaly. Uh -huh. uh, kratší úsek a tak ďalej, 50 m, 70 m a podobne. A v rámci silového tréningu tiež sa to treba prispôsobiť tým záťažiam, ktoré ten futbalista zažije počas toho zápasu. Hovoril som o 8 až 10 násobiek hmotnosti tela pri zmene smeru. Akože na drep ani nevieme náležiť 10 násobok hmotnosti tela. Takže keď niekto povie, že drep alebo niečo podobné, že je nebezpečné, tak tam by som nesúhlasil. Takže musí sa všetko ku tomu prispôsobiť. A musí to byť tak dobre zorganizované, aby jedno sa s tým druhým nebylo. Uh -huh. ano, takže tak. A aký je možno ešte rozdiel, ak s tým máš skúsenosti, medzi e, fyzioterapeutom a trénerom, ktorý sa stará o futbalistov a iných, iné športy? Dá sa prejsť zo športu k športu relatívne ľahko, alebo sú tam veľké rozdiely medzi športovcami? Musí si ten človek nejako naštudovať ten daný šport najčastejšie zranenia v tom danom športe. Mm. To je najdôležitejšie, aby, aby ich vedel. Aby to vedel potom ako nejako predísť alebo zminimalizovať to riziko toho zranenia. Ďalšia vec, spoznať tých športovcov, že akí sú oni, lebo futbalisti sú odlišní napríklad od hokejistov, výrazne by som povedal. Takže naštudovať si ten šport, mm. to je najdôležitejšie. Nie je to určite, že jednoduchý prechod. Nie je Ale to dá, také, sa. Že dá sa. Dá sa prejsť určite. Tá rehabilitácia tých zranení je podobná. Tie mm. prvotné fázy. Tie po, pred tým návratom na to ihrisko, alebo na ten kurt, to už sa líši. Uh -huh. Ale ten začiatok je veľmi podobný. Asi ešte je úplne iná príprava pred, aby sa len nezranil. Hej? Že Určite úplne inú prípravu absolvuje futbalista, hokejista Určite a teresta. Určite áno. Úplne inú prípravu. Jediné, čo sa dá porovnať, je možno nejaký ten silový tréning, ale tiež iba tie začiatočné fázy. Potom už sa to tak špecifikuje. To znamená, že sa to viac podobá tomu športu. Aj ten silový tréning tým časom Dobre, ja som myslím, že zaujímavé veci. Rozmýšľal som, že čo ti poprieť do roku 24, lebo pri tej tvojej robote, aby som povedal, že možno, že čo najmenej práce, lebo keď budú poslúchať všetci športovci to, čo im napíšeš, tak nemusíš nad nimi potom tým pádom stať každý deň, keď sa, keď sa nezrania, tým pádom netreba s nimi rehabilitovať a vrácať ich, vrácať ich do hry, ale... <kým> v každom prípade zaujímavá robota, tak, tak nech, nech prinaša výsledky, nech tie výsledky potom vidno aj na ihrisku. No a možno v lete to môžeme zopakovať a porozprávať sa potom o letnej príprave. No, ja som myslel, že sa dohodneme teda, že ak budeme tie do toho eura, ale dobre. No a to, môže, môžeš rovno povedať? No, <súdňujem> no, to je veľký challenge. To si ešte neuvedomuješ, na to si na čo si trúfol. Tak, hoviem, ten človek napíše ten recept, ale Variť ten človek je potom ten kuchár, áno? Sakra. Koľkokrát musíme ísť do fitka týždenne, aby sme to dali? Radšej treba začať a postupne pridávať. Častá chyba, veľa ľudí začne hneď, 5-6 krát za týždeň, prestane ich to baviť, lebo veľká svojica a tak ďalej, takže začať v menšom a postupne pridávať. To je moje také lepšie odporúčanie. Čiže? Jeden až dvakrát za týždeň na začiatok a postupne pridávať. Ne, nežrať. Tak počkaj, ja o tom nehovoril. <laughs> ja Spomínal nejaké fitko. Tak držíme palce, sledujte nás, ja neviem, či to do, do júna stihneme, ale tak sa, sa s takýmto profikom by sme možno mohli. Ludovit Nemec, uh, fyzioterapeut a špecialista na prípravu v Slovane Bratislava. No a držíme palce, nech sa ti darí aj v Slovane, aj teda vo svojej robote. Ďakujem pekne a za pozvanie. Mi ďakujem, že si prišiel.